Ahojte, ja vás zdravím, prajem vám krásny deň, krásny začiatok nového týždňa. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košičky z pedigu v pohodlých domova, teda aj vás. A dnes som v našej skupine Pedik a kurzy s rybiškou uvidela dve otázočky ohľadom videonávodov, že sa vám páči, ako niekto tam plietol zvonček alebo šipkový vzor, alebo Katuška Wagnerová, ty si sa teraz pýtala na, Ježiš, jak sa niečo pletie, nevadí. Ale ja vám teraz nahrám krátke video, ako sa budete orientovať, ako si pozriete môj YouTube kanál a tam ako veľmi ľahko a rýchlo sa dostanete k mojim 70 videám, ktoré som robila ako útorkové videá a tam tie informácie podľa mňa nájdete. Takže poďme sa spolu na to pozrieť. A ešte vám všetkým chcem pogratulovať, vám všetkým, ktorým sa podarilo kúpiť si Vysokú školu Pedigu v tejto fantastickej akciovej cene. A čo ešte dodať? No, teším sa na vás v kurze. Do pletenia. Čaute. Tak toto vyzerá. Pleteme z Pedigu s Katarínou Holubovou. A tu máte, že domov, videá, zoznamy, komunita, kanály, informácie. Vy si kliknete sem na zoznamy a prejdete si do zoznamov a nájdete si útorkové videá. A teraz v týchto útorkových videách to zastavím. Neviem, nejakú to mám, nejaký preklad, automatické titulky. A teraz tu napravo vidíte všetky videá, ktoré som v útorok vydávala. Takže tu máte veľmi veľkú škálu rôznych pomocných videí, ktoré môžete využiť. A keď sa na to pozrieme, ešte je tam stará farba, že nie sú tieto kriklavo žlté, ale tieto bežové. Tak tu máme, že 71. Dobre, tak si týmto spôsobom nájdete videá. Samozrejme, keď si dáte, že budete odoberať tento môj kanál, odoberať, kliknete si na odoberať. Tieto videá môžete lajkovať, sú tu aj 3 dislajky. Ja by som veľmi bola rada vedela, že ten, kto dá dislike, že by mi aj napísal, čo sa mu nepáčilo, aby som sa mohla zlepšiť. To by bolo úplne super, lebo takto neviem, že čo som urobila zle a bolo by to pre mňa na posun dopredu. Takže takýmto spôsobom kanál pleteme z Pedigu s Katarínou Holubovou, útorkové videá, teda zoznamy útorkové videá a tu si nájdete všetko, čo budete potrebovať. Do pletenia!